Inferno 21 je medziodborové javiskové dielo, ktoré skúma človeka, ktorý sa zosunie do pekla, ktorý skúma, aké levely peklo má, ako sa v tých leveloch cíti, či je peklo zlým miestom, či je to miesto, kde potrebujeme potrestať, alebo je to miesto, kde sa môžeme z niečoho vykričať, nejakým spôsobom možno očistiť alebo nájsť samého seba. A my sme sa začali zamýšľať presne, že aké by to bolo, keby sme my prišli do pekla, aké by to peklo bolo, či by to bol jednosmerný lístok, alebo by sme sa do ňoho pravidelne vracali, a tak vlastne vznikol celý námet. Napríklad súčasný človek dokáže s iným súčasným človekom zostúpiť na miesto najnižšej možnej ľudskej existencie, kde vládne temnota, beznádej a nesmierne utrpenie. Spoločnosť vníma súčasného človeka ako subjekt práv a povinností, ktoré sú mu udelené v rámci právneho a morálneho rámca. Zaujímavé na tom je, že do pekla nemôžeme zostúpiť my ako ľudské bytosti, ale vytvorili sme si koncept tzv. Avatarov, s ktorými, alebo prostredníctvom ktorých práve do toho pekla vstupujeme. A tým pádom naši avatári už od samotného dna stúpajú jednotlivými levelmi pekla, ktoré je rozdelené na niekoľko levelov, alebo vrstiev, mohli by sme to ešte tak povedať, až sa dostávajú na povrch. Ale čo to podľa vás znamená? Ak by ťa náhodou boleli nohy, len stúpaj. Niekam prídeš. A ak by ťa náhodou zastavil Boh, ktorý by bol bosý, mŕtvý, tak si došiel. Ale čo to podľa vás znamená? Dá sa povedať, že v podstate veľký zdroj inšpiračný bolo naše prežívanie, pretože to bola tá základná myšlienka, že čo sa stane s nami, keď zostúpime do pekla. Proces začínal tak, že sme si v podstate nahromadili na kopu rôzne inšpiračné zdroje, ktoré sme už mali, ktoré sa nám páčili a hodili sa nám k tejto téme. Bolo to Danteho peklo alebo rôzne iné formy, ako vlastne pomenúvajú a opisujú peklo napríklad náboženstva, ale tiež sme sa inšpirovali aj výtvarnými dielami. Veľkým takým inšpiračným zdrojom bol Hieronymus Bosch. Inferno 21 ako medziodborové dielo zahrňa rôzne umelecké druhy. Sú tam určité herecké akcie a taktiež bábkarské prvky, pretože my sme primárne vyštudovaní bábkari, ale zároveň sme do tohto konceptu zakomponovali aj koncept vernisáže prostredníctvom výtvarnej inštalácie, prostredníctvom videomappingovej inštalácie a taktiež v závere koncert, ktorý je jednak vyvrcholením a samotný koncert pozostáva z autorskej hudby, prevažne elektronického charakteru, ktorú sme tvorili my. S umelou inteligenciou sme spolupracovali tak, že sme si v podstate dali od nej vyplúť nejaké definície človeka a presne sme teda prompt nejakým spôsobom zadefinovali jej, že opíš mi človeka baroka, opíš mi človeka renesancie, opíš mi človeka súčasnosti. A keď sme použili tento text, tak práve preto sme to chceli oddeliť aj takýmto spôsobom, že sme zmodulovali hlas, ktorý číta túto definíciu súčasného človeka, aby aj v tom diele bola cítiť tá elektronika, alebo aby bola cítiť umelá inteligencia, že je prítomná a dokáže nás ako ľudí definovať. A či je súčasťou toho pekla, bola jedna vlastne z ďalších otázok, ktorá je veľmi aktuálna. Zároveň je ten text akoby sprievodným textom tej vernisáže, že je to ako komentár kurátora. V rámci toho, že aj to Inferno pomenúvame, že je to vernisáž ľudských hodnôt. Vlastne celá tá inscenácia, alebo to dielo medziodborové má taký vernisážny charakter a práve kurátorom je akoby táto
AI, umelá inteligencia. Lebo pokiaľ by sme sa my ako ľudia mali opisovať, tak by sme to len opísali ako ľudia. A my sme potrebovali možno niečo, nejaký pohľad, ktorý nie je subjektívny z nejakej inej dimenzie možno. A to nám vlastne ponúkla tá umelá inteligencia. Súčasný človek, práva, povinnosti, jeho sloboda, dôstojnosť, možnosti, spravodlivá a záujem o Boha. Jedným z hlavných cieľov. Vizuálna stránka inscenácie vznikala veľmi podobne ako celkový námed a materiál, aj ten nehmotný. Boli isté časti, v ktorých som ja ako režisérka mala jasno, že čo tam chcem, čo sa mi páči. S tým mi pomáhala scenografka Michaela Zajačková, ktorá vlastne má na starosti kostýmy v tejto inscenácii a tiež niektoré prvky zo scény. Chceli sme, aby tá inscenácia mala aj prvky vernisáže, takže sme chceli zapojiť aj nejakého výtvarného umelca. Zapojili sme Alexa Zelinu, ktorý je autorom objektu, ktorý môžete vidieť v inscenácii, a tiež autorom videoartu, ktorý sa premieta na tento objekt. Dielo Inferno 21 je súčasťou mojej dizertačnej práce. Ja to nazývam, aj to Inferno som tam nazvala, že to je také odkrývanie vrstiev, kedy vlastne presne odkrývam tie jednotlivé levely pekla a polemizujem nad tou pozíciou performerky, miestami babkarky performerky. Aká je vlastne miera tej autenticity v tom diele. Pre pozíciu performera je význačná aj seba transformácia, ktorú si performer počas toho diela prechádza, a teda aká miera nejakej seba transformácie mňa ako performerky je a zároveň do akej miery dokážem transformovať alebo do akej miery si seba transformáciu môže prejsť aj samotný divák. Tak aj nad tým akoby polemizujem v tej práci a pri tej analýze. Je to taký pohľad do vnútorného sveta. Každý z nás si nesie svoje peklo vo svojom vnútri a je naozaj pánom tej situácie, kedy sa do pekla dostane, kedy nie, ako dlho v ňom zostane, ako to peklo bude vyzerať. Či do toho pekla chodí rád, alebo nie, alebo je nútený do neho chodiť, alebo do neho chodí preventívne. A toto sa mi práve na tom páči. Pozerať sa na peklo z takéhoto pohľadu. Permanentne prázdne oči, kývaj ksichtom zhora nadol, zasmej sa na tom, že mal si už skočiť, zadrž dých a rozrež sa na pol. Pomoc. Akoby symbolizovať to peklo ako také naše vnútro, do ktorého sa vieme ponoriť, nech sa cítime akokoľvek. A že vlastne to peklo môže byť takým malým bezpečným priestorom, v ktorom sme iba my sami. Môžeme si tam pohovieť, koľko potrebujeme, a potom, keď budeme pripravení, tak opäť vylezieme na povrch do reality.